za maceru. No chlapci, konečne sme všetci spolu, som rád. Ja tiež. Chlapci, je to na piču tie nedoplatky. Hubonka mi už vraví niekoľko rokov, že máme zvon zbytok. A čo vy tu, chlapci? Išli sme na prechádzku, jo. Nebojte sa. Tento les nemá dobrý dej. A prečo? Potuloval sa tu vrah s mačetom. Chlapci, nepripadal vám nejaký zvláštny? Neviem, ale mi to prišlo tiež také divné. Dačo mi tu na tomto mieste nehrá. Kľud, neláme si hlavy a poďme ďalej. Ale ja som toto aj čítal, že tu behal vrah s katanou. Aj mne to ukazovala Hubonka. Mne to poslala Starka. Chlapci. Ten chlap tam vôbec ani není. Ako tak rýchlo zmizol? To čo? Chlapci, bežte! Jaro! Čo chcete robiť? Čo? Pomoc! Jaro! Jaro tu není. On ho asi zabil. Musíme sa s tým zmieriť. Stratený v lese. Chlapci! Jaro, ty si tu? Jaro. Čo sa stalo? Si ani nechcete vedieť. Nechcete ani vedieť, on ma tam tak kde zobral. Dobre, to je jedno, poďte hed. Poď, dali nám to pomieť. Čo vy tu, chlapci? Zase vy? Nevideli sme vás náhodou pred chvíľou dole? Skoro som si zahrál človeče. Čo sa smejete? Mikuláš vám donesie bačov kokot. Pred chvíľou dole si nám vravil, že tento les má zvláštnu dej. Veď ale môžete prestať robiť tými rukami. To nie ja. On je svetovaný. Chceme o tom vedieť. Chcete vedieť o tomto lese viacej? Áno. Tento les je spojený japonskými čitovcami. Daniela číta. Poticho. Behal tu vrah, znásilňoval ľudí a zabíjal takýchto mladých, ako ste vy. Každý, kto vstupuje do tohto lesa, už mu nikdy nevyšiel z rúk. Videli ste takedy toho vraha? Áno, je to japonský, prezývaný El Somalčan, El Gitara. A vy ste vraveli, že už tady to nikdy nikto nevyšiel. Chlapci, to čo? Chlapci, môžeme prestať hovoriť chlapci? Dobre, nehádajme sa a poďme sa tam pozrieť. Ale čo tam môže byť? Uvidíme. Ale veď tam nič není. Ujo! Kde zmizol? Poďme prestať. Má veľký princíp. Kde sme vôbec vyšli? Nemám ani pojmu, keď sme prišli. To si ty všetko spravil, privedol si nás do tohto lesa. Ja?
Vy ste ma sem volali do tohto lesa, nie ja vás. Dobre, už sa nehádajme, radšej to tu poďme preskúmať. Kto sa tohto bojím? Hej, to ste. Stojte. Kto ste? Čo tu robíte? Naháňal nás jeden vrah. V kuse sme sa na neho pozreli, chlapci, a robil niečo s rukama, veľmi divný bol. Ale pozreli sme sa, otočili sme sa za ním a už tam zrazu nebol. A kde ste ho videli? Kde bol? Aký smer to je? Tam hore, zmizol. Poďte s nami. Reklamná prestávka. Ak si chcete zakúpiť náš merch, máte to na našom e-shope a odkaz je v popise. Ak sa vám toto video páčilo, dajte Like. A odber. Tak, a môžeme ísť na film. Jo, vzadu si nevšimajte, on ako ho videl, tak má zle v tej hlave. Áno, chápem. Aj mne sa to už raz stalo. Jaro, ty si nám ani vlastne nepovedal, čo sa ti stalo. Nechceme o tom vraviť, chlapci. Chlapci, kde ste? Po centimetru. Patučný, riadny. Chlapci, už sme tu druhý deň. Necítim sa tu dobre. Vlado má pravdu, ja to tiež necítim dobre. A kde je vlastne Banksy, ten tučniak? Ja som ho tiež vôbec nevidel. Veď on sa nám stratil. Ja som vám to vral, že je sprostý. Dúfam, že sa stadiaľ to dostaneme. Veď, už podľa mňa naše rodiny po nás pátrajú. Mám divný pocit z toho starého pána. Furt za nami chodí. Myslíte si, že ten pán vie, kde je východ? Netuším, ale aj nás veľakrát stretával. Chlapci, sme tu už druhý deň. Kúsok si aj oddychneme. Beháme furt. Áno, máš pravdu. Poďme spať. Dobre. Chlapci, aj to už je ráno. 6 hodín ráno. Fú, tak sa mi zaspalo. Nimi nevral. Fuj, chlapci, mali by sme hľadať toho prasiaka. Hej, mali by sme. Poďme. Čujete? Ja tomu chlapovi neverím. Čo keď on za tým všetkým stojí? Máte pravdu. Ja ho zabijem. Nie, toto nám neukáže východ. Máš pravdu, čak vie, kde je východ. Dobre, poďme ho nájsť toho prasiaka. Kto vie, kde je? Stojte, vidíte to, čo ja? Prasiak? To je môj parťák. Čo sa mu stalo? Dostal ho. Ja som vedel, že to príde. Čo by malo prísť? To, čo vidíš, on už zabíja. Kto zabíja? Ten, čo vie východ. Keď zomrel on, čak zomreme aj my. Kurva, ale ja zomrieť nechcem! Vôbec sme sem nemali ísť, ako sa teraz dostaneme domov? Ale ja ešte poznám niekoho, kto vie východ. Ideme. A čo prasiak? O ňo sa už nestarajme. Nasledujte ma. Už sme tu. Poďme doprava. Prišiel som si pomstiť kamaráta. Čo? Prečo si zahodil ten nôž? Prepáčte chlapci, ale jeden z nás sa musí zachrániť.
Jeden z nás sa musí obetovať. Do toho. Sráč. Som vedel, že to mi dokážeš. Ja nie som taký hajzel ako si ty. Počkaj, poď. Poď. Ja veľmi ma to boli. To vydrž, nevydržíš ľahko. Poď, krvácam. Ja, zachráň sa. Ja to nedám. Neboj sa, kámo. Ja pre teba prídem. Preto si nás zradil! Nahaj. Tiež sa chcel zachrániť. Prepáčte chlapci, veľmi mi je to ľúto. Nechcel som zomrieť. Teraz na tvoje prepáč, není čas. Musím si ešte splniť jednu úlohu. A akú? András sa dostal. Čo? On ho zabil? Nie, ešte je nažive, ale musím to urobiť čím skôr. András! Chlapci. András, neboj sa, už sme tu, už je dobre. Vlado, poďme si tak kde do bezpečia. Poď. Chlapci, to boli. To vydržíš. Dobre chlapci, tu si ľahneme. Tu nás asi nenájde chlapci, mohli by sme si zriemniť. Poďme spať. Chlapci, Jaro, vstávaj. Poď, Andrej, vstávaj, poď. Chlapci, stále ma to boli, ale už menej. Chlapci, neskúsime takomu zavolať. Skús, ale pochybujem, že to bude signál. Skús. Nie je tu signál. Nemám už na to nervy. Ideme ho zabiť. Máte pravdu. Poďme ho roztrtkať. Poďme, lebo vlastne nemáme ani plán. Dobre, poďme si spraviť ten plán. A vlastne, aký to máme plán? Ako ho chceme zabiť? Ideme tam, kde sme ho stretli naposledy. Ak tam bude, tak na ňo zaútočíme. A ako na ňo chceme zaútočiť? Veď nemáme pri sebe ani zbranie. Veď on má katanu. Chlapci, je už jedno, že má aj katanu. Buď prežijeme, alebo zomreme. Jedno z toho. Zoberte to tak, sme tu 4. deň. Ako to chceme vôbec urobiť? Ani jeden deň sme nejedli. Jaro, ale vlastne čo ti urobil? Tým sa mu odplačíme. Chlapci, teraz vám to už môžem povedať. Aj tak sme už pri konci. Neprežijeme tu dlho. No. Viete, keď sme bežali? No, Ja som spadol a vypáckal ma. fúha, to som nečakal. Tým sa musíme odplatiť. Dobre ho vypáckam. Poďme na to. Poďme! Už by sme ho mohli konečne zabiť. Ja tam vidím východ. Chlapi, viete ako to vyzerá? Že sa stade to dostaneme. Áno, poďme! Poďme tam! Ty si nás už raz zradil! Prepáčte, chcel som prežiť, ale nedá sa to. Dobre, beriem to. Ale aj tak už nemôžeš ísť s nami. Ale ja to neberiem. a ty si to nezobral. Aj ty. Vysráč. Zas ty? Tu už to asi skončíme. Už bolo na čase. Zasa odhodíš mačetu, nie? Tento meč je veľmi tupý na vaše tupé hlavy.
Toto máš za minulé. Ale kyslý máš. Spučený. Ty hajzel! Máme ho, chlapci, ideme na to. Jaro, toto už je tvoja práca. Vypáckaj ho. Toto máš za minulé. Konečne tady to poďme do piči. Chlapci, už beháme 2 hodiny. Vlastne my sme sa to išli. Poďme sa to do piči. Chlapci, pamätáte? Takže to sme prichádzali. To už je jedno, poďme. No Jaro, tu si? No, tu som. Zajtra platí to kino o 3:00. Hej, platí. No dobre, tak tá prvá rada platí, kámo. Pokneme si to dobrý. A na isto? Hej, neboj sa, neopávaj. András, halo, čo sa stalo? Andreas. Keď stupneš Levovi na krk, už nemôžeš dať nohu preč. A preto sa to ešte neskončí. Nie. Obsadenie. Vladimír Pleško, Dávis Gábriš, Jaroslav Klinec, Samuel Varga, Andreas Varga, Andrej Berky réžia, Patrik Olách scenár, Patrik Olách, Dávis Gábriš, Vladimír Pleško, Jaroslav Klinec. Kamera. Patrik Olách, Dávid Mirga zvuk, Patrik Olách hudba, The Musibox. Produkcia Televízia Roma. Stratený v lese.